Je rozhodne veľa ľudí, ktorí chodievajú za relaxom pravidelne do Piešťan a poznajú teda celé mesto a tie najkrajšie zákutia. Najmä pre nich vymyslela oblastná organizácia cestovného ruchu jednu veľmi atraktívnu novinku. Tento rok sme prišli s novinkou výletné autobusy. Výletné autobusy majú názov, že Hop and Chill a znamená to, že stačí len naskočiť na autobus a oddychovať, pretože všetko ostatné urobíme za vás. Vlastne zabezpečíme vám odvoz, pripravíme vám krásny program počas celého výletu a vy môžete vlastne iba pohodlne relaxovať a oddychovať. Tieto výletné autobusy vyrážajú do Krakovian. V Krakovanoch sa približte troška viac slovenskému vidieku, objavíte ich tradície a potom vás taktiež vieme odviesť do Hlohovca. Dnes navštívime Hlohovec, kde vás zoberieme do Hlohovského zámku. Môžete navštíviť vlastne expozíciu Hlohovského zámku, kde sa dozviete množstvo historických informácií. Následne sa presunieme do Vinnej pivničky na Hlohovskom zámku a bodkou programu bude návšteva planetária a hvezdárne, kde môžete vlastne pozorovať astronomické objekty a taktiež si užiť laserovú show. Ja vás srdečne vítam na zámku Hlohovec. Zámok Hlohovec bol vybudovaný v 11. storočí na pozostatko slovanského hradiska, pochádzajúceho z druhej polovice 9. storočia. Ako prvá zmienka o ňom je z roku 1113 a spomína sa pod názvom Golguc. Od 13. storočia bol vybudovaný ako kráľovský hrad, preto ho vlastnilo viacero šlachtické rodiny. Nachádzame sa v najväčšej miestnosti tohto zámku, ktorá v minulosti slúžila ako tančiareň. Koncom 19. storočia ju adaptovali na knižnicu. Nachádzalo sa tu cez 10 000 zväzkov kníh. Boli to prvotiny alebo originály diel známych európskych autorov, ako bol Voltaire, Rousseau alebo Shakespeare. 8 000 z tých zachovaných zväzkov je momentálne uložený v univerzitnej knižnici v Bratislave. Za mnou na čelnej stene je portrét Jozefa Erdédyho. Jozef Erdédy bol najväčším tým predstaviteľom tohto zámku. V roku 1802 dal vybudovať aj Empírové divadlo a v deň jeho otvorenia tu dokonca bol aj Ludwig van Beethoven, ktorý si tu zahral svoje skladbičky. On bol na liečení v kúpeloch v Piešťanoch, ktoré vlastnili Erdédyovci a on si proste odskočil zahrať sem cisárovi Františkovi II. Pár skladbičiek a teda má tam aj bustu, ktorú robil nejaký hlohovský sochár Gut. Volám Pietro Travaglia a všetko, čo vy vidieť, je môj zásluha. Môj zásluha. Ja byť autor a staviteľ tohto divadlo, a tiež sochár a maliar. A prednes byť váš rečník, aby ste dozvedeli viac o Empírové divadlo. Môj slovenčina nebyť dokonalá, pretože byť z rakúskeho mesta Eisenstadt a pôvodom Italieniš. Aj ako mladí ľudia dnes hovoriť, všetko dobré byť z Rakúsko, aj potravina vlastnejšia. Tak tento príbeh o Empírovom divadle, ktorý sa volá O divadle s Travagliom, je taká, že zábavná hraná scénka, kde sa ľudia dozvedia celú históriu najstaršej divadelnej budovy na Slovensku, ktorá sa originálovala, že Empírové divadlo v Hlohovci. A je to robené štýlom takým zábavným, aby to nebolo, nechcem dehonestovať prácu nejakých lektorov, ale klasický, obyčajný lektorský výklad, tak sme z odborných textov od pána riaditeľa Urmínskeho zlastivedného múzea spravili s mojimi scenáristami scenár a spravili sme to tak, aby to bolo zábavnou formou aj pre deti, aj pre dospelákov, aj pre seniorov, čiže sme vekovo neobmedzení.
Takže sme nesmierne radi, že naša hviezdareň a planetárium Milana Rastislava Štefanika bola zaradená do programu Hop and Chill. Sme naozaj hrdí, že môžeme privítať návštevníkov v našom planetáriu, ktoré tu pre vás stojí už 70 rokov. Súčasťou tohto programu je prehliadka nočnej oblohy, momentálne v letnej nočnej oblohy, a k tomu ešte program, ktorý vlastne nám opisuje takú virtuálnu cestu zo Zeme do vesmíru. Je to v podstate ešte hudba budúcnosti, ale planetárium a hviezdareň plánuje obrovskú rekonštrukciu. Rátame, že táto rekonštrukcia bude prebiehať cca 2-3 roky. Veľmi sa tešíme na to, že naše planetárium momentálne je v takom stave, ako je, ponúka tieto úžasné služby. Taktiež sa tešíme na našu reorganizáciu a modernizáciu celého planetária aj hviezdárne, kde budeme môcť našim návštevníkom ponúknuť toho oveľa, oveľa viac.